nežil a modlitbou za mňa prosila si. I naše Slovensko, koľko len krásy máš, si naša koliska a domov náš. Takže vážení spoluobčania, vážení hostia, dostalo sa mi cti a táto chvíľa je slávnostná, výnimočná pre našu obec, že sa nám podarilo v minulom roku a dokončiť v roku 2008 z vlastných finančných prostriedkov, z financií sponzorov, ale aj financií, ktorý nám venovala centrála ľudovej strany HZDS v Bratislave, vybudovať toto multifunkčné ihrisko, ktoré má slúžiť hlavne našej mládeži, žiakom základnej školy, deťom materskej školky, aby tu nachádzali svoje vyžitie, aby nechodili po parku, poza kuty, poza búčky, aby nám nefajčili, aby nám športovali, aby si rozvíjali svoju duchovnú a športovú kultúru. Títo ľudia, ktorí stoja za mnou, to sú ľudia, vážení spoluobčania, ktorí sa výraznou mierou pričinili o to, že toto naše dielo v hodnote takmer milióna korún je dnes pripravené na odovzdanie, aby slúžilo našim deťom, našim občanom celej verejnosti. Dovolte mi, aby som využil túto príležitosť a poďakoval sa predsedovi Nitrianskému samosprávneho kraja, pánovi Belicovi, poslancovi Národnej rady Tiborovi Cabajovi, poslancovi Národnej rady Janovi Kovarčíkovi, ale i kolegovi poslancovi Karolovi Gerhatovi, ktorí sa výraznou mierou pričinili o to, že toto multifunkčné ihrisko v Solčanoch je za peniaze sponzorské, je peniaze vaše. A skutočne patrí veľká vďaka. Ťažko sa nachádzajú slova, niekto chodí po republike, rozdáva multifunkčné ihriska z peňazí vás všetkých, tam, kde chce. Toto je ihrisko, ktoré sme si vybudovali my, naši sponzori, naši ľudia prispeli na to. A preto mi dovolte, aby som prítomnosti pri tejto slávnostnej chvíli, kedy nám zaspievala naša spevácka skupina Lišťanka tak dojímavú pieseň To naše Slovensko, skutočne poďakoval, aby takýchto ihrisk na takýto účel na našom peknom Slovensku vyrástlo čo najviacej, aby naša mládež sa rozvíjala nielen duchovne, ale aj športovo a kultúrne. Ešte raz ďakujem. Predtým, ako slávnostne prestrihnú títo páni za mnou, túto pásku symbolicky, by som odovzdal im slovo a pár vetami sa vám prihovoria. A potom následne každý kopí jednu penaltu našim brankárom a opačne naši futbalisti, potom naši deti, naši prípravkári, štvrtáci predvedia nám taký symbolický futbalový zápas. Ešte raz, vážení spoluobčania, ďakujeme týmto ľuďom, ktorí nám pomohli pri tomto ihrisku budovaní. Ešte raz ďakujem vám.
pán starosta, vážený pán poslanec Národnej rady, poslanci Nitrianskeho samosprávneho kraja, ale tentokrát musím osloviť samozrejme aj poslanci tejto prekrásnej, týchto nádherných horách učupenej obci. Ja som dojatý jednoducho touto okolnosťou. Človek chodí po kraji, chodí po Slovensku, dokonca veľmi často chodím aj do zahraničia. Viem, čo to je telesná výchova, čo je to deficit telesnej výchovy. Možno, že málo ktorý z vás vie, že dnes Európa prežíva jednu obrovskú traumu. Prežíva traumu obezity. Skutočne v tej vyspelejšej časti Európy, ktorú voláme, je to Európska 15, dnes mládež je mimoriadne obézna. Ja keď sa pozerám na týchto krásnych mladých ľudí, na ich krásne štíhle postavy, tak má ešte raz viac a ešte mocnejšie napadá tá myšlienka, že táto investícia možno, že je najefektívnejšou investíciou, lebo je investíciou do zdravia, je do investíciou do vyžitia voľného času, príjemného vyžitia voľného času týchto mladých krásnych ľudí. Ja vám veľmi, veľmi fandím a tiež si prajem, ako pekne povedal pán starosta, aby takéto chrámy kultúry rozšírené, pokiaľ viem aj o ďalšie detské ihrisko, vyrastali po našom krásnom Slovensku, aby zo Slovákov boli krásni, nielen mladí, ale aj v pokročilom veku zdatní ľudia. Ešte raz vám srdečne blahoželám a veľmi srdečne, pán starosta, ďakujem predovšetkým tebe za túto okolnosť. Príjemný dobrý večer. Vážené dámy a páni, ja možno poviem športoví priatelia, pretože sme v takom mini ihrisku a na Solčani možno aj trochu malé. Je to veľké šťastie, že toto ihrisko sa podarilo vybudovať. Je to multifunkčné zariadenie, ktoré budú môcť vaše deti využívať. Slúbili sme to, plníme, je to momentálne vybudované. Priznám sa, že keď som prvýkrát prišiel do Solčian, tak tu ešte bolo škvarové ihrisko, hrali sme tu hádzanú ako žiaci a tak trochu teraz týmto chlapcom závidím. Takéto ihrisko má tedy, keď sme my boli také decka, možno by sme sa boli vedeli zodrať a boli sa naháňali po tom ihrisku dennodenne, ale ja myslím, že je to pre nich aj výzva. A veľká výzva, pretože verím, že z tohto ihriska vyrastú ďalší reprezentanti, ktorých Slovenská republika potrebuje a opäť sa dožijeme toho, že tí naši futbalisti sa aj prebojujú aj na medzinárodné podujatia a určite v tých dresoch bude niekto z tých chlapcov, ktorí vyrastú na tomto ihrisku v Solčanoch. Držím vám palce. V tomto okamihu sa nachádzam v Solčanoch pri takejto slávnostnej príležitosti. Solčany a šport, jednoducho to je jedna rodina, skrátka oni patria k sebe. Ja veľmi dobre poznám aktivity solčianskych športovcov, hádzanárov, poznám aj členov požiarného hasičského družstva, ale samozrejme nadovšetko ako dlhoročný funkcionár futbalového klubu si cením a hodnotím prácu futbalistov, ktorí skutočne dôstojne reprezentujú túto obec a som veľmi rád, že sa im aj v tejto sezóne darí. Na druhej strane veľmi, veľmi si cením podporu obecného zastupiteľstva na čele so starostom Jurajom Soboňom, ktorý skutočne v maximálnej miere vytvára podmienky nielen pre súčasnú generáciu, ale aj pre športovcov do budúcnosti. A že to skutočne s touto obcou v tomto smere myslí vážne, tak za týmto ihriskom vyrastie onedlho nové v hodnote 150 000 korún a budú vytvorené opäť pozitívnejšie podmienky pre šport v obci Solčany. No a na záver môjho krátkeho príhovoru ja by som prial všetkým rodákom, aby sa im podarilo vychovať
reprezentantov takej kategórie, akými boli v minulosti Anton Schweilen alebo Anton Ondruš. Ďakujem pekne. Ďakujem týmto pánom, ktorí v výraznej miere sa pričinili o to, že toto futbalové ihrisko, mini futbalové multifunkčné ihrisko, ktoré bude slúžiť pre futbal, pre tenis, pre volejbal, pre backbiton, je tu v Solčanoch. A tak ako načrtol môj kolega poslanec z Nitrianskeho samosprávneho kraja Karol Gerhard, v týchto priestoroch za nami, predo mnou, by v krátkej budúcnosti malo výrast nové detské prelieskové ihrisko, ktoré by sme mali dostať sponzorsky z našej centrály z Tomášikovej ulici. Ja verím, že keď bude podpisovať predseda, pán Mečiar, tie ihriska, bude ich okolo 30 na Slovensku, že jedno to ihrisko sponzorsky príde aj na tieto priestory a že tuto budeme mať veľmi pekné ihrisko so všetkými kritériami bezpečnosti, ktoré spĺňajú kritériá Európskej únie a že tu vyrastí ďalšie detské ihrisko s prelieskami, s hongalkami, s pieskoviskami. Toľko oficiálna časť. Teraz by som poprosil týchto pánov, aby nám slávnostne otvorili toto multifunkčné ihrisko. Predstavuje si, že kopa sa penálta Mytná Nová Ves Solčany.
dám ďal gol. Marek, vieš, upokojíme. A za priazdi počasia samozrejme po otvorení multifunkčného ihriska, na ktorom naši deti ešte dohrávajú zápas. Zapalujeme ich symbolicky vatru, 1. maju vatru. Tak ako povedal predseda Nitrianskeho kraja, je to symbol lásky, vzájomnosti, dobrých vzťahov a toto je dobré prianie nielen pre celé naše Slovensko, pre našho Krestopolčany, pre náš Nitriansky kraj, ale aj pre našu obec Solčany. A teraz poprosím pána predsedu aj s pánom poslancom, aby nám to tu rozpalili a zakúrili. Pekne zvonia, do všetkých strán, Tibor. Solčanov jeden chlapec veľmi pekne vonia. Ach, mamička moja, jak on pekne vonia. Iďte pre ňo, dovedte ho do našeho dvora. Ach, mamička Thank you.
Thank you.